Milí moji poslucháči, tentokrát som sa rozhodla načrieť do našej dávnej histórie. Zaujala ma historická postava Žofie Bosniakovej, ale aj Františka Vešeleniho či Muránskej Venuše až tak, že som sa rozhodla na čas ich životného príbehu poukázať, svojsky ich spracovať, s posolstvom zachytiť čriepky z minulosti a priniesť zamyslenie sa nad životom teraz v prítomnosti. Dosť mi to dalo zabrať, ale úprimne nie som s tým, čo sa mi podarilo vytvoriť, až tak veľmi spokojná. Len tajne dúfam, že to možno niekoho aj zaujme. Tak sa pohodlne usaďte a počúvajte. Žofia Bosniaková, kapitola 1. Dívala sa z najvyššej veže, z najbezpečnejšieho hradu Strečno na považí. Zúfala túžiaca byť čo najbližšie k Bohu, prosiaca o pokoj svojej ubolenej duše, stále rastúceho žiaľu. Odkedy jej manžel oznámil, že uvažuje o rozvode, pretože nedokáže nemilovať tú druhú ženu, zvádzala boj a uvedomovala si, že si zase ona nie je schopná pomôcť sama jej sebe a silná kráča ďalej. Spomenula si na ten pocit, keď po prvýkrát vystúpila na túto väžu. Bola jeseň a ona neuveriteľne šťastná, pretože milovala nádhernou, čistou láskou a zároveň sa cítila byť milovaná svojim manželom Františkom Vešelením. Vtedy bola neuveriteľne šťastná, pretože ju zasiahol blesk z jasného neba v podobe lásky medzi mužou a ženou v čase, keď to vôbec nečakala a ani potom netúžila. Ten pocit neuveriteľného šťastia v nej násobil radosť zo všetkého krásneho navôkol. Aj pohľad na kopce Malej Fatry, hrajúci farbami jesene a dokonalosť okamihu jej dával silu rozdávať ten nádherný pocit šťastia všade navôkol. To bolo vtedy. Teraz je situácia iná. Dokonalosť nie je. Nie je ani sila. Naopak nič nepomáha. A ona si uvedomuje, ako v nej každým dňom vo vnútri zakerne pomaly, ale isto narastá prázdnota a tú jej čarovnú silu poráža. Nedokáže sa momentálne tešiť z malebnej krajiny, nádherných lesov, fatranskej prírody tak, ako sa dokázala tešiť neustále. Uvedomovala si, že rovnako ako vtedy počuť raný ruch pobehujúcich slúžok, remeselníkov, vojakov hradnej stráže, plniacich si svoje povinnosti až hore, presne tak, ako vtedy, keď tu vystúpila poprvýkrát. Pani Žofia, poďte už dolu! Kričal na ňu jej verný hradný správca Maškúr. Utrela si uplakanú užialenú tvár za pomoci zdvihnutia lemu sukne z jej jednoduchých skromných šiat. Prudko sa nadýchla a vydýchla zhlboka, aby dokázala schovať pred verejnosťou, ako si sama nevie rady. Pokúšala sa byť silná, prekonať ten žiaľ pulzujúci vo vnútri jej srdca, premôcť tú slabosť, ktorá ju tak paralizuje. Jej bose utlé nôžky sa pobrali dole schodmi strážnej veže. Pani Žofia, nemala by ste sa pohybovať medzi chladnými a vlhkými múrmi tohto hradu bosá. Je ešte chladno. Môžete ochorieť. Znepokojene, starostlivo reagoval Maškúr. Pán Boh ma ochráni, tak ako to robil doteraz. Nerobte si starosti. Nie som malé dieťa, čo nevie, čo robí. Veď viete dobre, že milujem chodiť bosá. Viem, čo robím, je to v poriadku. Oznámila rázne Žofia. Dnes sa chystáme dolu do dediny. Vymeníme aj stráže, ktoré strážia kostol, útulok s nemocnicou pre chudobných, chorých, opustených siroty. Prinesieme na hrad zásoby, o ktorých sme už hovorili. Pôjdete s nami? Neviem.
Ešte nemám jasno, čo dnes budem robiť, ale verím vám. Zariete sa bezo mňa, pôjdem teraz do kaplnky. Chcem byť sama s Bohom, takže na mňa nečakajte. Zariete sa ako vždy. Verím vám, viem veľmi dobre a vážim si to veľmi, ako sa dá na vás poľahnúť. Smutno láskavým hlasom zareagovala Žofia. Ste v poriadku, pani moja? Som. Nerobte si starosti. Dohliadnite, aby ste nezabudli zobrať bosniaky do tepličky tým, ktorí to potrebujú. Ráno mali čerstvé napiec v hradnej kuchyni. A zorganizujte to, kto ich bude ľuďom roznášať, lebo ja to dnes nebudem. A nezabudnite aj na drevo. Je ešte chladno. Postarajte sa, aby tým, ktorým už došlo drevo, aby ste im ho zadovážili, pán Mažgúr. Spoľahnite sa, pani Žofia. Postarám sa o všetko. Ďakujem. Som rada, že sa dá na vás spoľahnúť a že veci idú tak, ako si to želám a považujem za dôležité. Srdečne vám ďakujem. Potrebujem však teraz ísť do kaplnky, tak nech ma nikto nevyrušuje. Väčšinu dňa Žofia mala po boku komornú Zuzku, dcéru obuvníka Bakša z tepličky. Spoločne riešili všetky povinnosti, ktoré si Žofia na seba naložila, okrem chvíľ, keď sa modlila v kaplnke. Vtedy chcela byť sama. Samozrejme, pani Žofia, dám to vedieť ostatným a všetko zariadím. Prikývol oddane správca Mažgúr. Kapitola 2. V hradnej kuchyni bolo od skorého rána veselo a rušno. Bosniačiky rozvoniavali celou miestnosťou, prebili zápach kurčiat, ktoré dôkladne čistila kuchárka Mária k dnešnému obedu a popreplietali sa s vôňou slepačej polievky, ktorá tiež rozvoniavala na vôkol. Mladúčka slúžka Ľudmila veselo strúhala mrkvu a popri tom si štebotala so Žofínou komornou Zuzankou. Chystala sa na ďalšiu zeleninu, keď do kuchyne vošla bývalá komorná Tereska so svojím mužom, bývalým koniarom z tepličky nad Váhom. Vítajú nás, Tereska, obaja vítajte, čože vy tu? Prišli ste na návštevu? Ako sa len máte? Spustili paľbu otázok prekvapené ženy v miestnosti. Bolo to radostné privítanie. Paľko mal cestu a ide pozrieť dolu do tepličky aj rodičov. Ja som ho uprosila, aby ma vzal so sebou, lebo som chcela na vlastné oči a uši sa presvedčiť, či je pani Žofia v poriadku. Vysvetľovala Zuzana, sedajúc pritom na drevenú lavicu. Paľko si prisadol tiež. Každým dňom je smutnejšia. Čo je aj pravda, odvetila Tereska. A tie chýry o pánovi vešalení mu sú pravdivé? Lebo o Žofii už toľko narozprávali zlé jazyky, čo ja si pamätám, jaj. Ale ona nikdy na tie jedovaté reči nedala. Kde je teraz? Pozrela so starostlivým výrazom na Zuzanku. Popravde, neviem teraz, kde je pani Žofia. Pôjdem ju pohľadať, odvetila. Ale tie reči o pánovi a hentej sú vraj pravdivé, rýchlo zaštebotala Ľudmila. Kuž tam! Nepatrí sa do našich pánov starať. Zahriakla ju Mária, utrela si módnym lakťom spotené čelo, ruky mala špinavé od peria, ktoré jej ledabalo padalo aj na zásteru. Jej moletná postava a prísny výraz vzbudzovali rešpekt. Zuzanka pozerala smutne na Teresku. Neviem tomu uveriť, veď mám stále pred sebou, ako zamilovane na ňu pán hľadel, ako sa k nej správal, ako ku princeznej. A ani si neviem predstaviť, že by niekto našu Žofiu nemiloval. Veď je to nádherná žena, za nádhernou dušou, ktorú len tak nenájdete. Ja nerozumiem. Ani naša pani Žofia tomu nechcela uveriť, keď jej to jej brat Štefán, nitriansky biskup, napísal. Ale potom potichu šepkala Zuzanka. Veď mám pred očami, akí boli šťastní. Ich láska
Začala ako v rozprávke. Ako začala? Porozprávajte. Prosím, prosím, prosíkala Ľudmila. No dobre, nedbám, porozprávam. Poprvýkrát sa stretli a aj hneď zamilovali. To bolo vtedy, keď Turci chceli dobiť Šuriansky hrad. Vtedy si turecký bek Abdul zaumienil, že krásna Žofia bude jeho korísť. Jej otecko, kapitán Bosniak so svojím vojskom ju samozrejme bránili. No a vtedy mu prišiel na pomoc aj mladý pán František Vešelení. Jej, to muselo byť romantické. Keby mňa tak niekto zachránil. Zasnene zvolala Ľudmila. Ale kož, teba predo mnou nič a nikto nezachráni, ak si nebudeš hľadiť svoje. Oborila sa na ňu a utierkou sa po nej zahnala Mária. Je pravda, že vtedy Turkov utopili ako myši a že sám Abdul pri dobíjaní zahynul? Napriek všetkému naďalej vyzvedala Ľudmila. Nikto ju tentokrát neohriakol, nastalo ticho, ako by každý čakal na odpoveď. Pamätám si, ako sme vtedy sedeli v komore aj s jej sestrami, lebo si Abdul zaumienil, že krásna Žofia bude iba jeho. Pán kapitán Bosniak dal vtedy zdvihnúť stavidlá okolo hradu našej rieky Nitra. Turci sa začali topiť. Áno, medzi nimi aj samotný Abdul. Je to pravda, stálo ho to život. Ale po niektorí to nevzdávali, snažili sa dostať von z bažiny. No a vtedy prišiel na pomoc sa mladý, fešný František Vešelení. Víťazoslavne zakončila rozprávanie Tereska. Naozaj ako v rozprávke. A je pravda, že naša hradná pani bola už vtedy len 19-ročná vdova? Opýtala sa nečakane Mária. Áno, bola vtedy veľmi smutná a uzavretá, veď len po 5 mesiacoch pán barón zomrel a jeho rodina obviňovala ju, že sa o ňoho nevedela postarať, lebo bola veľmi mladá a neskúsená. Pritom už na Morave, na zámku Svietlov, Žofia sa pre každého rozdávala, pomáhala chudobným a chlebíky, ktoré roznášala, aby ľudia nehladovali, tam volali Žofinky. My ich voláme bosniačiky, zvolala nesmelá a tichá Magdaléna, ktorá pracovala ako pomocná sila v kuchyni. Muži sa o ňu priam trhali, ale ona nechcela o nikom ani počuť. Šľachta a jeho rodičia ju ohvárali teda, že smrť jej manžela bola jej chybou. Potom prišla ďalšia rana. Zomrela jej milovaná mamička. Žofia sa potom starala o svoje mladšie sestry, o hospodárstvo, kým otec a bratia bojovali proti Turkom. Potom, neskôr, boji padol aj jej brat, Tomáš. Bola vtedy plná bolesti, ale snažila sa pomáhať, kde sa len dalo. Rozprávala sa Tereska. Ako aj teraz, poznamenala Mária. Keď odchádzala na Moravu, veľa ľuďom bolo za ňou smutno, pretože si uvedomovali, že odchádza anielik Šurianského hradu. Už ako dieťa Žofia nosila akože tajne ľuďom jedlo, aby neboli hladní. A rodičia, čo na to, že im dieťa vynáša jedlo z domu? Opýtala sa Mária. Rodičia o tom samozrejme vedeli, len sa tvárili, že to nevidia. Boli na ňu pyšní. Raz, keď moji bratia robili veľký krík, lebo som povedala, že chcem Lienke odtrhnúť krídlo a pozerať sa, ako bude lietať len s jedným, malý braček Petrik plakal. Ja som zase kričala o dušu, že Lienka je moja, pretože som si ju ja chytila a starší brat Tomáš všetkou silou sa snažil mi otvoriť dlane, v ktorých som mala tú Lienku. Keď Žofka počula od Petrika, ako plače, lebo Lienka nebude vedieť lietať bez krídla, pribehla ku mne, prikázala mi rázne, aby som ju okamžite pustila, lebo sa musí v mojich dlaniach trápiť a byť pridusená. Keď som ich otvorila, nehýbala sa Lienka. Pamätám si, ako sa Žofke vykutúľali slzy. Lienka sa zrazu vpohla a odletela.
Žofia potom od radosti celý deň lietala bosa po záhrade a pokrikovala: Zachránila som život nevinnej Lienke! Zachránila som život nevinnej Lienke! Jej mamka ju potom pred nami za to pyšne pochválila, že urobila dobre, lebo každý živý tvor má právo na život a neslobodno mu ho brať. Takže k tej dobrote ju viedla mamka, povedala nahlas Mária. Áno, spomínam si, ako sme si napríklad trhali čerešne, keď už boli veľmi také fajné, chutné a sladučké. Jej brat Tomáš začal po nás kričať, že je to jeho záhrada, že sme sa mali najprv opýtať, či vôbec môžeme a nielen tak si brať bez opýtania. Že náš otec je iba záhradník, ich šľachtíc, že záhrada patrí im. Tak ho jeho mamka pokarhala, vravela, že je predsa dosť pre všetkých. Pamätám sa, ako vtedy Žofia mi pošepla, že chce byť ako jej mamička. Dobrá a spravodlivá. Veď aj taká pani Žofia je. A my sme veľmi radi, že máme takú pani. Je to veľké šťastie. Časy sú ťažké, veľmi ťažké. A vďaka našej panej, aj tomu, ako nášho pána ovplyvnila, veď sa stará o všetky farnosti kostolov, na panstve, financuje útulok. U nás sa žije ľuďom ľahšie. A nielen našim ľuďom, ale aj tým, ktorí k nám zavítajú, lebo pani Žofia nikoho neodmietne, konštatovala Mária. Veď aj my sme jej zaviazaní a veľmi vďační. Vôbec nám nerobila prieky a dovolila sa nám vziať. Prepustila zo svojich služieb Teresku a môžeme si pekne nažívať v rodičovskom dome v Šuranoch. Však Tereska, objal svoju ženu Paľko. A ja som zase šťastná, že si mňa vybrala ako náhradu za teba, Tereska. A môžem byť jej komornou. Odkedy som v jej službách, tak vidím, aký má obrovský zmysel pre spravodlivosť. Ona sa zastane každého. Žiadna krivda jej nie je ľahostajnou. Ja nikoho takého nepoznám, srdečne konštatovala Zuzka. Mne sa páči, že do útulku vezme každého, kto to potrebuje. Bez ohľadu na vek, vyznanie, nerobí absolútne žiadne rozdiely. S tým som sa doposiaľ tiež nikdy nestretol. Opäť sa ozval Paľko. Nikdy nezabudnem na ten moment, keď sa pán Vešeleni nečakane zjavil na bielom koni na strečne. A Žofia celá šťastná ho vítala, utekala mu oproti, on ju schmatol, vysadil na konia a uháňali do kaštieľa ako dvaja zamilovaní houbkovia. A teraz nerozumiem, čo sa stalo. Opäť spomínala Tereska. Zrazu sa otvorili dvere, dnu vošiel správca Mažgúr. Pekne vítam, idete s nami do dediny? Mažgúr nečakal ani na odpoveď a spustil povely. Mária, všetko máme prichystané. Môžeme bosniačiky nanosiť do vozov? Pôjdeme s vami, len som chcela vidieť našu hradnú pani Žofiu. Presvedčiť sa, či je v poriadku, odpovedala Tereska. Je v kaplnke, povedal Mažgúr. Takže nechce byť rušená. Zopakovali takmer naraz Tereska so Zuzkou. Jediná chvíľa, kedy chce byť sama v modlitbách, tak ju asi dnes neuvidím, škoda. Ako to znáša? Je smutná, stále viac uzavretá, ale na jej dobrote a láske k iným to neuberá. Práve, že mám o ňu tiež obavy, lebo sa vôbec nešetrí. Bolo by lepšie, keby sa mohla presunúť dole do kaštieľa. Tam je to predsa pohodlnejšie, ale bohužiaľ situácia je stále kritická kvôli tým nepokojom v súvislosti s povstaním Rákociho. Veru, žijeme veľmi ťažké časy, vysvetľoval Mažgúr. Z nenazdajky sa vo dverách zjavila Žofína sestra Judita. Veru hej, veď preto aj nás prichýlila na tento hrad, aj s mojím synčekom Andrejkom.
Všetky hlavy sa v kuchyni pozreli na čerstvú vdovu Juditu, ktorá sa tiež zvítala s Tereskou. A deti už sú najedené? Ozvala sa Zuzka. Áno, veselo sa hrajú v hodovej sieni hradu. Lacko s Adamkom, s Andrejkom sa vedia spolu pekne jašiť. Myslela som, že tu nájdem Žofiu. Nie je tu, obzerala sa Judita. Nie, je v kaplnke, dodala Zuzka. Mária so slúžkami vzali koše s chlebíkmi a začali ich vynášať do vozov. Postupne pobehovali po kuchyni aj vojaci hradnej stráže či remeselníci, ktorí chceli čo najskôr naložiť na vozy pripravený náklad, s ktorým sa mali zviesť dole do dediny. Spomínali sme na detstvo, ako sme spolu vyrastali, aj na tvoju mamku, prihovorila sa ku Judite Tereska. Pamätáš sa, Juditka, ako sa tvoja mamka tiež rozdávala pre všetkých? Ako dokonca aj Učika Dončika z drevárne volala na opadané čerešne v záhrade? No jasné, že pamätám. Zbieral si ich na pálenku a my sme mu ich pomáhali zbierať. To vie, že áno. Boli to nádherné časy. Stále opakovali, že tie na zemi sú pre pálenku najvhodnejšie. Žofia je tiež ako mama. Vlastne v tých škaredých chvíľach dokáže svojim správaním priniesť niečo krásne. Preto mi je ľúto, že v poslednom čase je tak veľmi smutná. Kiež by som jej vedela pomôcť. Nerozumiem stále, ako môže niekto prestať mať záujem o tak vznešeného a výnimočného človeka, ozvala sa ustarostene Tereska. Neviem, prečo pán nechodí domov. Kto môže byť viac ako naša pani a jeho zlatí chlapci? Smutne reagovala Ľudmila. No, povráva sa, že tá druhá, muránska Venuša ju volajú, je diabolsky krásna a odvážna žena, ozval sa Paľko. A varí naša Žofia nie je? Veď o jej kráse sa hovorí široko ďaleko a ešte je aj šľachetná duša, zareagovala Ľudmila. Počula som, že je z tých, čo vedia svoju zvodnosť poriadne využívať, že je rovnako krásna ako aj skazená. Nie je ako moja sestra, ktorá chodí veľmi skromne odetá, ale naopak, že ho vraj svojimi intrigami, lsťami a úskokmi, neustálým zvádzaním, naliehaním namotala. Medzi šľachtou sa chváli, že vie zviesť hociakého muža v celom Uhorsku, znechutene povedala Judita. Sú také mrchy, ale aj tak, veď ma doma aniela, pridala sa Mária, miešajúc polievku vo veľkom hrnci. Povráva sa, ozval sa Paľko. Ale radšej nie, nepatrí sa, budem radšej ticho. Ale veď povedz, keď si už načal, naliehala Ľudmila. No, že tá muránska Venuša je v podstate presne opačná ako pani Žofia. Vystavuje svoje dokonalé krivky na obdiv, je vraj obdivovaná najmocnejšími mužmi. Má vraj čierne dlhé vlasy, je veľmi odvážna, nebojácna a vie sa oháňať mečom ako chlap. Že má rada poľovačky, rybačky, jazdu na koni. Sama sa postavila na obranu hradu Muráň. Žena a taká odvážna bojovníčka. No a čo? A naša pani je tiež nebojácna, odvážna. Pamätáte si, ako keď bol mor a ona napriek tomu, že mala malých synčekov, išla medzi chorých a pomáhala ako mohla? Nedokázala ich nechať v chorobe, v ťažkých chvíľach opustených, samých, bez pomoci. Na to odvahu nemá takmer nikto, lebo sa bojí o vlastný život. Rozohnila sa Ľudmila, srkajúc polievku z naberačky. No, veď preto ju aj uhorská šľachta ohovára. Nepovažujú to za normálne ani dôstojné, že kvôli chudobe sa takto vystavovať riziku. Rozprávajú o nej, že je nezodpovedná, lebo ohrozuje svojich synov, že prídu o matku. A kvôli komu? Kvôli bedači? Im teda odvážna nepríde, ale čudná. Nie je podľa nich normálna, keďže venuje pozornosť chudobe, vysvetľovala Judita.
lebo sú sebeckí, krutí a záleží im iba na sebe a na majetku. Pre nás je naša hradná pani Žofia hrdinka, ktorú si veľmi vážime, prehlásil vo dverách Mažgúr. Povráva sa? No hovor, čo sa ešte povráva? Nenechaj sa prosiť, zaštepotala zvedavo Ľudmila. Že si ho tá Mária Sečíová vyhliadla a chcela si ho podmaniť za každú cenu. Že bola priam zúfalá, keď sa jej nepodarilo čo najskôr s ním stretnúť. A preto vymyslela plán. Nechala si zistiť trasu, ktorou mal náš pán prechádzať, a jej vlastní vojaci zinscenovali prepad jeho koča. Ona vraj sedela na čiernom koni, mala vraj dlhé nádherné modré šaty, rozpustené čierne vlasy, jej viali vo vetre, vysvetľoval Paľko. Potvora je to, chlapom veľa netreba, aby si ich žena získala, znechutene povedala Mária. Aj tak sa našej dobrej pani nevyrovná, aj keby mala na sebe šaty zo zlata. Veď podľa našej panej sa v dedine volajú takmer všetky dievčatá Žofie, pretože si ju veľmi vážime a máme ju rady. Rozohnila sa Ľudmila. No, len veľká škoda, že sa v láske cení viac vášeň ako dobrota srdca, odvetil Mažgúr a zavelil. No, ale mali by sme sa už pohnúť, lebo dnes nás čaká ešte veľa práce. Kým prídeme do dediny, všetko vyložíme, naložíme, zariadíme, joj. Tereska, rozlúč sa, musíme už ísť, naliehal Paľko. Zuzka, Juditka, pozdravte Žofiu srdečne, a že na ňu myslím, zvolala smutne Tereska. Dobre, Tereska, odkážem. Verím, že aj jej to bude ľúto, že ťa nevidela. Priateľsky ju objala Zuzka. Viem, tak sa majte a pozdravujte. Neochotne sa lúčila Tereska, Paľko ju potiahol za ruku a zamávali na pozdrav. Ja idem skontrolovať chlapcov. Postarám sa o nich, pani Juditka. Nečakane sa zdvihla zo stoličky Zuzka. Ďakujem, Zuzi. Počkam na Žofiu pred kaplnkou. Kapitola 3. Judita sa presunula do severného paláca smerom ku kaplnke. Žofia už kráčala smerom k nej. Bola mŕtvolne bledá, jej nekonečné, smutné, veľké oči ju zasiahli a bodali priam do srdca. Sestrička moja, bojím sa o teba. Nemusíš sa báť. Žijem a dýcham, smutne pokračovala Žofia. Chlapci sú v poriadku? Áno, bezstarostne sa hrajú a aj ostatní už sa pohli smerom do dediny. To rada počujem. Ale bola tu Tereska s Paľkom. Pozdravujú ťa. Boli smutní, že ste sa nestretli. Tereska? A ako sa im vodí? Sú v poriadku, Žofii. Paľko šiel do dediny za rodičmi. Chceli sa ťa len dočkať a presvedčiť sa, či si v poriadku. Možno pôjdem do dediny aj ja, potichu povedala Žofia, ale Judita ju počula. Ako? Veď už všetci odišli. Prejdem sa peši, alebo si vezmem loďku a cez vách sa prebrodím. Aby si sa prevrátila ako minulé. Dám si pozor. Pomodlím sa v kostolíku v tepličke. Zvítam sa tam s Tereskou, s Paľkom. Počasie je nepríjemné, chladné. A ako ťa poznám, pôjdeš bosá. A keď pôjdeš na loďke, nevyzerá to byť bezpečne. Prevrátiš sa, ako minulé. Dohovarala jej Judita. Je tomu už rok? Ticho šepla Žofia. Rok, čo tu nebol? Ale veď vieš dobre, aké sú ťažké časy a nepokoje, že veľa mužov sa doma nezdržiava. Presne ako náš otecko s bratmi. Tiež boli preč a ty si sa musela starať o hospodárstvo. Aj o nás. Veď presne ako teraz. Chcela ju utešiť Juditka. Rok?
čo sa o mňa staral, keď som bola chorá. Keď to vyzeralo, že mu na mne aspoň trošku záleží. Predtým prišiel, aj keď nemohol. Spočiatku chodieval, aspoň na chvíľočku. Vyhľadával možnosti, aby prišiel. Prvýkrát som pociťovala smutok, že neprišiel, keď som rodila Lacka. Nechal ma v tom samú. Ale vtedy som ešte chcela veriť, že proste nemôže. A potláčala som v sebe to, že som na tom všetko sama. Že nie je pri mne vo chvíli, keď ho potrebujem, keď ide o veľa. Žalostne pokračovala Žofia. Uisťovala som sa, že musím byť silná, lebo povinnosti nepustia. Aj keď som stále viac bola odkázaná iba na seba. Kým som ešte verila, mala nádej, že je to len pre povinnosti. Ale v skutočnosti mu na mne stále veľmi záleží. Tak som to ešte zvládala. Ale potom od smrti nášho otca sa ukázal už len 2-krát. To sa dalo čakať. Veď sa stal po otcovi kapitán Filiakovskej pevnosti. Utešovala ju Judita. Prvýkrát, keď už prišiel, sa mi priznal, že je medzi nami iná žena. Bol to nečakaný okamih, keď sa mi zrútil celý svet. Áno, vraj si vtedy odpadla. A on bol celý vystrašený a potom sa o teba staral. Staral. Prosil o odpustenie, že mi tak ublížil, že ho to mrzí. Ale že si ma natoľko váži, že mi nechce klamať. A nečakal, že ma to tak zlomí a že mi to tak veľmi ublíži. Asi súcit, no nie láska, ho prinútil zostať aj po Vianociach a odišiel až vtedy, na Silvestra, aj keď tvrdil, že po Vianociach už musí odísť. Vtedy sa zrazu dalo. Ukrivdene zareagovala a potom zasnene pokračovala. Prechádzali sme sa našimi obľúbenými cestičkami lesom, za múrmi hradu, ako kedysi. Hral sa so synmi. Navonok to vyzeralo idylicky a nádejne. Keď sme sa lúčili, povedala som mu, aby sa rozhodol podľa srdca. A on sa odvtedy neukázal vôbec. Čakala som ho takmer každý deň. Čím viac neprichádzal, tým viac som sa snažila zavaliť prácou, povinnosťami, starostlivosťou o blízkych, o tých, ktorí to potrebujú. Chcela som tou veľkou záťažou na svojich pleciach potlačiť svoj skrytý žiaľ, či strach z toho, že už som stratila jeho lásku. Judita hľadela na podlomenú Žofiu, ktorá jej stála chrbtom, dívajúca smerom von z okna do lesa. Nevedela, čo má povedať. Iba tichúčko počúvala sestrinú otvorenú spoveď, ktorú si doteraz nechávala iba sama pre seba vo svojom vnútri. Doteraz sa tvárila pred vonkajším svetom hrdo a silne. A ako plynuli dni. A on neprichádzal. Každým dňom bledla moja nádej v zázrak, že sa všetko dá do poriadku. A že moja osamelosť srdca je iba prechodná. Potom som sa zo samej zúfalosti rozhodla pred rokom vyprosiť si lásku od Boha. No a vtedy si sa
prevrhla na loďke vo váhu však. Keď si sa v tom daždivom, chladnom počasí chcela dostať do dediny a ísť do kostolíka, pokračovala Judita. Prišla si vtedy celá premočená, ochorela si, poslali vtedy po Františka a on pribehol. Zrazu mohol? Áno, prišiel. Staral sa o mňa. Díval sa na mňa s takým strachom. Starosťou o mňa, že som mala pocit, že som predsa len milovaná, že sa stal zázrak a jeho láska ku mne úplne nezmizla. Bola som síce smutná, lebo som už vedela, že je v tom iná žena. Ale nadejala som sa, že mu jeho srdce... No vidíš, že mu na tebe záleží, váži si ťa, stále sa k tebe správal s veľkou úctou a láskou. Nenechala ju dopovedať Judita. Lenže odvtedy prešiel rok a on sa opäť neukázal. Vôbec. Ani synov nenavštívil. Vôbec sa o nás nezaujíma. Všetko je len na mne. Som matkou, aj otcom. Som správca hradu, majetku. Všetko je len na mojich ramenách, sestrička. Lebo si neuveriteľne šikovná a robíš to dobré. Zostáva mi vôbec niečo iné? Nikdy by mi nenapadlo, že láska môže tak človeka paralizovať. Keď nás to stretlo, bol to ten najkrajší pocit na svete. Ten pocit znásoboval všetky krásy sveta navôkol. Bola som šťastná pre každý detail. Narodenie našich synov, starostlivosť o všetkých navôkol ma robilo tak dokonale šťastnou. Bolo vo mne toľko lásky, že som ju mala potrebu rozdávať do okolia. Cítila som sa dokonalo milovaná. A ja som cítila, ako veľmi milujem. A verila som, že tomu tak bude navždy. Pretože len hlupák si nepestuje a neváži si to, čo ho robí šťastným a čo je v živote cenné. Ale nikdy by ma nenapadlo, že o mňa stratí záujem ten najbližší. A že ja s tým nebudem vedieť nič urobiť. A dokonca ani sa s tým zmieriť. Judita si všimla, ako sa Žofii skotúľali slzy z brady na šaty, aj keď stála chrbtom. Pamätáš sa, Juditka, ako nám mamka vravela, že ak budeme spať prvú noc na novom mieste a budeme si želať 4 želania, do každého rohu 1, tak sa nám želania splnia? To áno, ale ja som to nikdy neskúšala, aby ma potom netrápilo, ak sa to náhodou nesplní. Ja som si v prvú noc v kaštieli, v tepličke, želala 4 želania. Naozaj? A čo to bolo? Splnilo sa ti to? Zvedavo sa opýtala Judita. Prvé želanie bolo, aby som Františka milovala takou láskou, že nebudem vedieť bez neho žiť. A ono sa to splnilo. Len som nečakala, že ma to takto zasiahne. Dávajme si pozor na to, čo si želáme. Nečakala som, že bez jeho lásky budem tak veľmi stratená. A aj keď porušil to najcennejšie, najkrajšie, čo medzi nami sa stalo. A aj keď ma necháva na všetko samú. A aj o naše deti sa nezaujíma. A mne priam puká srdce od žialu. Že tu nie je. Že som ho stratila. Nerozumiem, kde sa stratila jeho láska. Veď som predsa neurobila nič zlé. Som to stále ja. To nie ty.
To tá muránska Venuša ho zviedla, lebo sa jej páčila a bolo jej jedno, že je ženatý. Využila všetky tromfy, ktoré platia na mužov. Ona je opak teba. Ty si šľachetná svetica a ona provokujúca rebelka. Ale veď František vravel, že jemu sa páči, aká som. Tvaril sa, že som jeho zázrak, ktorý si ani nezaslúži a že je nesmierne šťastný, aká som. Obdivoval ma preto, čo robím, kým som. Tak prečo už teraz nie? Muži sú už raz takí. Zamilovávajú sa hlavne do svojich predstav, ako do skutočnosti. Chcú mať všetko. Aj takú dobrú, skromnú, jemnú, s alabastrovou pleťou, s veľkými očami, s nežnou povahou, ale aj okázalú v luxusnej róbe s krásnymi šperkami, provokatívnu diablicu, odvážnu bojovníčku, divožienku, ktorá sa odháňa mečom a šabľou. No, teba si teda neviem predstaviť, Joffy, oháňať sa šabľou. Však ty by si ani muche neublížila. Ale povedz mi prosím ďalšie želania. Prosím, som zvedavá. Druhé bolo, aby mi Pán Boh doprial deti. Tak to sa ti splnilo. Tretie, aby som mala dosť síl pomáhať chudobným a bojovať s nepravosťou, ktorej je v dnešnom svete viac ako dosť. Tak aj to sa ti splnilo. Spočiatku áno, ale teraz mala som dostatok síl, ale aj vďaka Františkovej láske. Ona ma poháňala, ale teraz sa pomaly vytráca. Prestal ma milovať a obral ma o silu ísť ďalej. Nehovor tak, sestrička. Prepáč, ale tak toto cítim. Ako by sa pomaly a nenapadne zo mňa vytrácala všetká sila. Ako by všetko strácalo zmysel. A ja už nevládzem. Snažím sa pomáhať iným, ale sebe neviem, sestrička. Štvrté, naliehala Judita. Aby som sa dostala do Božieho kráľovstva. Nikdy som ťa takúto zúfalu nevidela. Pritom si prešla toľkými úskaliami. Stále si bola tak neuveriteľne silná. Ako ti viem pomôcť, sestrička? Zúfalo objala zozadu Judita Žofíne útle, krehké telo. Mne už nič nepomôže. Iba zázrak. Pôjdem si ho vymodliť do kostolíka v tepličke. A popri tom možno stretnem aj milých ľudí. Teresku rada uvidím. Aj keď na druhej strane neviem, či vôbec chcem, aby ma videla takúto. Smutne sa pohla smerom von z hradu. Judita sa bezmocne dívala na Žofiu. Ako smutným krokom sa jej drobná postava vzdiaľuje, ako sa o ňu opiera studený vietor a jej bosé nohy mieria rovno do lesa. Keď dorazil František Vešeléni za chorou Žofiou, bolo už neskoro. Celú noc sa ozýval múrmi nešťastný plač hradného pána. Vojaci, ktorí strážili hrad, si mysleli, že ich veliteľ sa pomiatol. Nahlas sa rozprával sám so sebou, hlasno a zúfalo plakal, ako malé dieťa, a prosil o odpustenie. Po 2 mesiacoch od pohrebu sa František Vešeléni oženil.